Dobrý deň, priatelia dobrej knihy. Dneska vám prinášam román Majster hádaniek od spisovateľky Danielle Anna Trussoni. Ona je pôvodom Talianka, žila vo Francúzsku, v USA, aktuálne žije v Mexiku. Patrí medzi 10 najpredávanejších spisovateľov v USA a bola držiteľkou Pulitzerovej ceny za právnickú literatúru. Ide o detektívny román s prvkami mystiky. Celý svet predstavuje hádanku a Mike Brink, slávny tvorca hádaniek, rozumie jej vzorcom ako málo kto. Kedysi nádená hviezda amerického futbalu utrpela traumatické poranenie mozgu, spôsobujúce zriedkavý zdravotný stav. Je to náhle nadobudnutý syndrom učenca. Netušil som, že také niečo existuje. Brink po nehode získal výnimočnú schopnosť riešiť hádanky tak, ako to bežní ľudia nedokážu. Zároveň však stratil schopnosť nadväzovať kontakty s inými ľuďmi a cíti sa osamelo. Všetko sa zmení, keď sa zoznámi s Jess Priestovou, ženou, ktorá si vo väznici odpikáva 30-ročný trest za vraždu a od svojho zatknutia už 5 rokov neprehovorila. Keď nakreslí zložitú, ťažko pochopiteľnú hádanku, väzenská psychiatrička je presvedčená, že vyriešenie hádanky vysvetlí aj jej zločin. Osloví Brinka, pre ktorého sa túžba rozlúsknuť rébus rýchlo zmení na posadnutosť. Brink zisťuje, že za mlčaním Jessy sa skrýva čosi naliehavejšie a nebezpečnejšie, než by sa na prvý pohľad zdalo, a vrhá sa do honby za pravdou. Ako Brink prechádza bludiskom stôp a citovo sa zbližuje s Jess Priestovou, zisťuje, že do záhady sú zaplatené mocné sily, ktorým nemôže uniknúť. Kniha je spojením mystiky kresťansko-židovskej. Pokiaľ sa zaujímate o kabalu a podobné záležitosti, tak si prídete na svoje. Tajomstvo spočíva v Božej hádanke, zašifrovanom modlitebnom kruhu, ktorý vytvoril už v 13. storočí židovský mystik Abraham Abulafia. Majster hádaniek je strhujúci príbeh, v ktorom je stávke budúcnosť ľudstva a možno aj celého vesmíru. Knihu odporúčam. Kniha vo voľnom predaji stojí 21,90. Iba za tretinu ceny tejto jednej knihy si môžete u nás v Tekovskej knižnici zakúpiť ročné členstvo a požičiavať si takéto úžasné knihy. Do čítania, priatelia.